dva, raz, dva. Je. Nebolo to vždy. OK. Prostaty jak avokádo. Chlapi v rokoch idú rapi, uhni na bokámo. Veže sa, ale ma to baví. Áno. Čo tak si nájsť normálnu prácu, nesi na to starý braňo. Čo práca, aká práca, nemám na to roky. A ruky krivé ako futbalista nohy, ale kľudne, keď sa niekde nájde taký blázen, ja zvládnem 5 v týždni 4 hodky práce, maximálne, a ešte voľný víkend, je výhodné pre obe strany, to mi príde fér, ale pánom sa furt nepáči, no ako chcete oka, nechajte tak voľne, ste ma zamestnanca roka. Raz, dva, tri, hneď oka, že pochopíš, čo sú to za reperi, že hľadajú prácu, ojoj. Zvyknú hovoriť, že repová kariéra býva krátka. Vraj nič proti slovným hrátkam, no čo zadne vrátka? To mi chceš povedať, že som na to starý. Nie, bože chrán, len si kamoš, tak ti vravím. Inak ty by si mohol byť degustátor vína. Isto, cap záhradníka, non-stop slina. Non-stop! Je to síce vysívaná práca, ale obvodneť o chuť, tak potom vyplúť by som nedokázal. Vieš čo? Jak malý chávam, som chcel byť farár. Buknúť si letenku do raja, čo ti budem klamať? Celý rád odhodlaný splním tento skvelý plán. No, potom som zistil, čo je celý bar. Kámo, aj tak bolo, týždeň som bol gigolo. Rukami nehneš, ale penis ti mukli stále. Zrazu to, čo tak miluješ, nechceš, ale musíš. Najhoršie na svete, keď sa ti pusy zhnusí. Pravia, že mám ísť do politiky, keď tam mi karta išla. Skúsil som tých v zelenom, že majú dobré čísla. Obrovské fópa, vodca hodí tričku. Prišiel som na pohovor antipatričku. Chcel som jednoduchý job, kde o 6 nepríde majstar, nepovie mi rob. Tak som sa zamestnal v bazári, dali mi vrtačku, pretoč kilometre v Tacháči. Tlaky okolia, chlapče, nájdi si dobrý flek, nech sa zahojíš. Poriadne zarobíš a čo najmenej sa narobíš. Čo tak oblieť si talára, venovať sa právu. Musel by som posílať mladých do žalára za trávu. Raz, dva, tri, nedokáže pochopiť, čo sú to za reperi, že hľadajú prácu, ojoj. Raz, dva, tri, asi budú dzignutí, veď sú skoro dôchodci, na čo je to dobré, ojoj. Som si vedomý, že máme jobs ako Steve. Kto? Ako my? Ja rovnako ty, žiadny lopatoril, čo ťa zlomí, keď si 30 ročný skapeš od roboty. Hej, čo robíš? Mám flow ako Neil. Máš do slobody, hodiť sa do vody, ha? Jo, brácho, chill, ja som spokojný, žiadne drp na budík, je, yeah, je, yeah, pohudík. Ďakujeme.